Niech zobaczy także znowu, dobre? Žiaden premiér nemôže byť ani na chvíľočku spokojný, ak musí riešiť kauzy. Ani na chvíľočku. Je to vždy obrovské sklamanie a obrovský šok. Nastavíte zákony, pravidlá a aj tak. Sú krajiny, kde funguje precedens. Odstupujú premiéry, odstupujú ministri pri dôvodnom podozrení, bez toho, aby museli byť vyzývaní. Alebo pri konflikte záujmov. Pozrite sa do Rumunska, Chorvátska, Poľska, Nemecka, Rakúska, kamkoľvek funguje tento precedens. Práve preto, aby nastúpila po vyvodení politickej zodpovednosti okamžite vyšetrenie, obvinenie a trest. To je jediný spôsob, ako viete regulovať mieru škandálov. A čo sa týka toľko spomínanej kauzy areálu Osrblie, urobila by som to rozhodnutie znova, lebo bolo správne. Dnes areál stojí, je funkčný, má vysoké hodnotenie, stavba je dokončená. Športovci si zaslúžili dokončenie areálu. A to bol hlavný motív rozhodnutia. To rozhodnutie bolo správne. Navyše to bolo rozhodnutie ešte druhej Ficovej vlády z roku 2008-2009. A jediné, čo mi zostalo na stole doriešiť na dostavbu tohto projektu dávno predtým schváleného, boli dlhy, nezaplatené faktúry z toho obdobia. Rezerva sa použila na splatenie týchto dlhov, takže rozhodnutie by som urobila rovnako, znova a hovorím, že osoba pána Novotného s tým rozhodnutím nemala ale absolútne nič spoločné. Ale absolútne nič. Iba urobil bilak na celom projekte a dokončenie stavby sa o rok posunulo. To bohužiaľ. Bohužiaľ. Ale zdôrazňujem, nech sa páči si pozrieť fotografie, ako to vyzeralo rozostávané v roku 2010. Faktúry o zaplatených dlhoch, ktoré zostali na stole a dokončený areál, ktorý dnes schvália a dúfam, že sú s ním športovci spokojní.